Sexy baby. Yeah. To je pre Branka špeciál. Ty čo mi hozeš pod kuchňu inak? Ty máš kuchňa moje obrie nohy. To mi robila moja mama, keď som mala vetri, to bučivka. Ale nie! A to to máš pomáha. Ne! Počuť nohy. No, ne. Ja aj dobre. No, si sa, Mačky. Ale Mačky sa, lebo som to dozabil. Spievala mi niečo o šoku, takže jedna to robila Kikina mama, keď mala Kika vetri. Počúvajte ma, rejžerka sa sadla, aby nezahádzala vo výhľade, preto, Meťa. Tak, prosím, pokračujte. Pokračujeme. Kika zvácha. Lesbické scény, prosím, pekne. Lesbické. Akože toto ukážem Brankovi a Maroškovi. Také vyčerpané som si. Po výkone, jak zajac si to tvári, tak si vyčerpaný ľahšie a dýščík. Takto. Ty si videla zajac sa pári tiež? Takto! Počkej, my si predvediem. A ňovko sa pári to všetkým, či sa dá. Oni robia takto rýchlo zadkom. Hej, Pepe. Bože, ty. Ešte raz, pomáha. Tak to sa pária zajaca, hej, keby si chceli vedieť ľudia. Ďalší ujem. Ja som nevidela pani Koláča. Myslím, že videla. No, ja by si vás. Ja som, ako sa... Ale toto je na dlho.